Si tam bola, čo mrnčí, také oči málo, skoro ma zožralo. Áno, no nastar. Ahoj, no povedz niečo. A ešte niečo. No povedz. No povedz mi ešte. A aha, čo tu máš? Pozri, fíha, keď ty máš kľúče. Wow. A kde Bisto? Kde Bisty? A tu je Bisty. Bisty. Ahoj. Hop, poď. Čo to? Wow. Bisto, čo štaká, poď. Ahoj. No povedz niečo, Alex. No povedz. No povedz mi niečo. Čo si dneska robil? No povedz mi. Chutia ti tie ruky tvoje? Chutia ti tie ruky tvoje špinavé? Áno.